Naše občianske združenie Škôlkari vzniklo v roku 2021 s cieľom pomáhať deťom v kognitívnom rozvoji. Riadené spoločenské hry sú terminus technicus, ktorý sme vymysleli, aby sme ľuďom dali najavo, že sa s deťmi hráme riadene. To znamená, že je prítomná lektorka, ktorá deti vedie a deti počúvajú to, čo majú robiť a na základe toho sa vlastne rozvíjajú. Rozvíja sa tu kooperácia. Ďalej sa tie deti musia vzájomne aj počúvať. To znamená, že rozvíja sa tým komunikácia. A keďže sa vzájomne aj počúvajú, tak aj ako keby spoločne rozmýšľajú. Čiže tým sa ako keby cibrí to logické myslenie. Ďalej, keď sa cibrí to logické myslenie a už deti nejakým spôsobom premýšľajú, tak premýšľajú dopredu. To sa volá think forward, myslíme dopredu, to je dnes naozaj veľmi dôležité. Taktiež, keď už deti spolu komunikujú, kooperujú, už vedia, aký je tam ten cieľ, tak sa ten cieľ snažia dosiahnuť. Benefit týchto riadených hier je aj to, že deti zažívajú neúspech, lebo vlastne každé snaženie nemusí skončiť úspechom. V rámci odloženej školskej dochádzky môj syn absolvoval so špeciálnou pedagogičkou taký krátky rešerš o tom, ako sa mu vlastne darí. No a teda upozornila ma na to, že tá slovná zásoba nie je úplne na takej úrovni, ako by mal predškolák mať. Čiže ja som začala uvažovať, akým spôsobom toto posilniť. My sme sa takto dostali k hraniu, k riadenému hraniu, kedy som oslovila škôlkarika s tým, že potrebujem presne posilniť slovnú zásobu. Keď sme pravidelne hrávali, po pol roku sa tá slovná zásoba zrazu dostala niekde úplne inde. Hry u nás v škôlke fičia vlastne už tretí rok, dobre počítam. Hodina oficiálne mala trvať 60 minút, väčšinou trvá tak 70-75, lebo deti to chcú ešte dohrať, ešte dokončiť kolo a zapájajú sa všetky deti. Je to tak lákavé, to, čo sa tam deje, že sa veľmi rýchlo pridávajú aj tie nesmelšie deti a máme s tým naozaj veľmi dobrú skúsenosť. V materských školách je to dôležité hlavne z hľadiska tej kooperácie a komunikácie, lebo deti majú nejakú úroveň komunikačných zručností a teraz je dôležité, aby si tie deti vedeli vykomunikovať. Ja chcem toto, ty chceš toto, tak sa spolu dohodneme na niečom. Dnes je celkovo tak problém u tých detičiek s dodržiavaním nejakých pravidel a tieto hry ich môžu tomu naučiť. Na čo sú tie pravidlá dobré a prečo je dobre ich dodržiavať. Keď človek príde do obchodu a vidí na tej krabici nejaký návod XY a teraz rozmýšľa, že fú, a toto pravidlo, jak to ja tomu dieťu vysvetlím, tak Deniska naozaj príde a upraví to tak, aby to dokázalo úplne bez problémov, že na krabici môže byť v pohode, že 8+ a hrajú to na 3-4 ročné deti a zvládajú to. Vďaka Európskej únii a nadácii Pontis beží projekt rozvojových herných workshopov, ktoré prebiehajú na školách a škôlkach, takže ktokoľvek, kto by sa chcel dozvedieť o tom, ako sa hrať, ako upravovať spoločenské hry tak, aby boli pre deti zábavné a pútavé, môžu sa na nás obrátiť a my radi prídeme spraviť práve do škôlky alebo do školy rozvojový herný workshop. Aby sme práve špeciálnym pedagógom, psychológom na školách, aj učiteľom a vychovávateľom ukázali, aké benefity majú spoločenské hry a ako dokážu dieťa posúvať a rozvíjať. Videla som deti, ktoré naozaj, keď majú sa posúvať nejakým tým štandardným systémom vzdelávania, tak je to pre ne strašne ťažkopádne. Škôlkarik je hravý, je naviazaný práve na tú emóciu, ktorú dieťa v tom aktuálnom čase má. Čiže za mňa je to ideálny spôsob jednak na trávenie toho času s dieťaťom, spoznávanie tých potrieb, aj toho jeho vývoja v čase, ale taktiež aj na diagnózy tým, že tú hru vie Denisa upraviť tak, aby dieťa systematicky viedla k tomu, čo potrebujeme dosiahnuť, tak je to absolútne ideálne.